Príjemný dobrý deň vám prajem všetkým, vážené kolegyne, kolegovia, milí hostia. Srdečne vás vítam na našom dnešnom stretnutí obecného zastupiteľstva na zasadnutí. Program vám bol zaslaný, takisto bol zverejnený, ale keďže sme chceli schvaľovať, alebo sme predpokladali, že budeme schvaľovať návrh na zmenu zásad hospodárenia s majetkom obce Výštuk. A nepodarilo sa, komunikujeme stále s právnikom, len polovica, ktorá vám bola zaslaná toho textu, je hotová, ale to druhé, čo sa týka osobitného zreteľa a ešte dopracovania určitých vecí, vám právnik povedal, že potrebuje na to čas, že by bolo vhodné, keby sme tento bod presunuli na budúce rokovanie, že by sme, aby sa to neodkladalo až do toho júna, aby sme si po prípade zase mohli takéto mimoriadne urobiť kvôli tejto veci. Aby keď by sme hlasovali za predaj, alebo teda niečo podobné, aby sme to VZN-ko už mali schválené pred riadnym zasadnutím obecného zastupiteľstva, ktoré je naplánované na 26. júna. Takže prečítam vám najprv teda program, ktorý bol pôvodný. Konštatujem tým, že sa pán poslanec Barol ospravedlnil, zo 7 poslancov ste prítomní 6, takže ste uznášania schopní. Rokovanie obecného zastupiteľstva teda môže pokračovať. Program je nasledovný podľa pozvánky. Bod 1. Otvorenie zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Výštuku, 2. Návrh programu rokovania obecného zastupiteľstva vo Výštuku, 3. Schválenie komisí pre rokovanie obecného zastupiteľstva vo Výštuku, 4. Návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023, bod 5. Žiadosť o prenájom nebytových priestorov v budove základnej školy pre súkromnú základnú umeleckú školu Váhon, bod 6. Tam je tu, áno, návrh na zmenu zásad hospodárenia s majetkom obce Výštuk, 7 informácie starostky, 8 interpelácie, 9 rôzne, 10 diskusia, 11 záver zasadnutia obecného zastupiteľstva o Výštuku. Otváram rozpravu k predloženému návrhu programu zasadnutia. Ešte by som teda doplnila to, že dňa 28.4.2025 bol doručený v elektronickej podobe návrh pána poslanca inžiniera Jozefa Veselku na zaradenie bodu Supermarket Coop Jednota Galanta do programu dnešného zasadnutia. Ale nakoľko teda ten váš zaslaný návrh a pripravené znenie navrhovaného uznesenia nebolo odkonzultované s doktorom Berackom, právnikom poskytujúcim právne služby pre našu obec a poradenstvo v obci a tiež s ekonómkou obce z dôvodu zabezpečenia možnosti finančného krytia. Tento bod by sme si mali presunúť tiež, že by sme si urobili teda pracovné čisto k tomuto bodu a nejaké mimoriadne zasadnutie, lebo je to vážna vec. Čiže aj s tými zásadami, to, čo ste spomínali. Áno, že by sme to mohli spojiť, tieto dva body. No. Takže čo si o tom myslíte? Pretože nie je to jednoduché. Dostali sme síce ponuky, ktoré teda sú už od februára, mohli byť teda aj skôr, ale zaslané. Ale tým, že neviem, že ako to mám chápať, že či je to kompletné, celé tie výdavky na to, ako sa vám to podarilo zistiť, pretože jedna vec je búranie, práce a ďalšia vec je uskladnenie. Ja som mala s pánmi osobné stretnutie. Áno. Ukázala som im tým, že som im mala kľúč od obecného úradu od starého, tak som im ukázala čelnú stranu, plus som im poslala pôdorys, čiže to, čo máme ako materiálov, ako máme poslanci. A tá cena je vlastne zohľadnená na to, aké som dala požiadavky, čiže zbúrať obecný úrad, ten materiál vlastne ako keby odpratať, s tým, že sú tam dve možnosti, že buď ten materiál normálne sa podrví s tou drvičkou, čo robia normálne dve firmy, myslím, že na Slovensku, alebo 3 sú. A buď sa ten materiál uskladní, alebo ten materiál, u nás to tiež robili na družstve, že sa dá použiť ako posypový materiál na cesty. Čiže to by bolo pre obec výhodné. S tým, že v tej cene, ako ste videli, boli, že búracie práce a potom tam bolo, v jednej bolo, že cena za tonu,
20 tón. Za zhodnotenie, hej, odpadu. A tá prvá ponuka bola... A potom bola ešte doprava. Hej. Bola ešte doprava. S tým, že tie ceny by mali byť aktuálne, ale je možné tým, že vlastne transakčná daň plus, že nevideli zozadu ten obecný úrad, lebo ja som rád, že len ten... Keby tam boli, akože na obecnom úrade nikto nebol, že by to boli otvorili? Cez obed väčšinou, ja som to vybavovala, lebo však z roboty tiež... Ja viem, ale však to bolo také narýchlo, že išli okolo, Narýchlo. takže to bolo tak, že poslali, zastavili sa. Ako by sme boli radi, že nám niečo dali. Však, Ale tam nie je problém, že keby sme mali Nie, však ja ešte určite, ale ja si myslím, že teda akože bali by sme si k tomu sadnúť a ja ešte osloviť. Tých 20 000 určite treba rátať. Že treba rátať presne ako 20 000, že to bude stať možno 22, ja neviem teraz. Lebo aj tam bolo písané v tom podrobnom, že nevedia čítať nebezpečný odpad, som hovorila, že nie. S tým, že treba odpojiť tú elektriku, všetky tie požiadavky, čo tam boli, by mali platiť vlastne. Takže predbežná cena priestoru je správne. Pozeral na to, pozeral aj z boku, aj spredu a povedal, že azbest... Striekačky a podobné veci, čo sa tu hovorilo, že sú tam niekde zakopané od doktora. Pivnici, že vraj. Ale na tejto pivnici, ako podľa mňa, oni to budú asi zahrňať a no otázka je, či to chceli dať vybrať táto pivnicu a nechať zachovanú, alebo len ju zbúrať a tým pádom to zrovnáme. Tak nikto to už nebude vyvážať, keď sa to zrovná. Jasné. Ale dôležité je teraz to, že preto, lebo však vieme, že tam teda oni majú záujem o ten vedľajší pozemok, ak teda by tam oni mali, tak oni potrebujú primárne cesto, nepotrebujú mať zbúraný celý obecný úrad, hej. Ale zase na druhej strane, my keď tam necháme polovičku obecného úradu, riziko, že sa spadne, niekomu to môže ublížiť. Takže ja by som to neriešil takto a v konečnom sa to bude ešte drahšie. Dvakrát príde firma, dvakrát si doveze nejaké veci. Dvakrát to odvoz. Takže toto by bolo najlepšie riešiť. Aspoň teda tú zadnú časť, ako tam bol ten pán doktor, ktorý sme to pozerali. To je tiež mokré, vlhké. Ale tá je ešte stále taká najzochovalejšia, že tam si to viem predstaviť, že by sa to nechalo ešte. Ale však poďme Dobre, to riešiť. však môžeme sa ešte S tým ešte by som povedala, že obidve firmy majú ten certifikát, ktorý treba pri búraní, že nakladajú s nebezpečným odpadom legislatíve s likvidáciou. A tých 5 € za tonu, tá prvá ponuka, čo bola, tá staršia, tak tá cena vlastne je dobrá, lebo na minulý rok v družstve búrali nejaké staré budovy tiež a tam bola cena 470. A povedal, že on je najvlastnejší v okolí Bratislavy. A spolupracuje s obcov, že má tie skúsenosti, tá prvá cenová ponuka bola. Ja som sa pýtala teda, že či bude možno potom ten materiál, že oni to budú triediť a napríklad, ak by chcel niekto drevo z občanov, alebo ja neviem, tehu, takéto veci, že oni budú len radi, keď si to ľudia zoberú. Že vlastne oni to aj roztriedia a potom vlastne bude na nás, ak sa s nimi dohodneme, ako bude spolupráca. S tým, že to bude vlastne oplotené, takže bude to aj bezpečné. Jasné, to by sa muselo tak riešiť, ale k tomu by bolo teda akože si sadnúť treba a ešte ja by som chcela osloviť, ja som si myslela, že sa mi to dnes podarí pána starostu Budmerického, lebo však oni majú aj teda zberný dvor a robia aj tieto betóny, nám drvili už, robili aj túto robotu. Tak som sa chcela opýtať, oni ako sociálny podnik tiež, že by nám dali nejakú ponuku. Jasné. A teda by sme to Určite poriešili. treba zistiť, že... Však poďme teda ten program Dobre, spraviť, takže potom to odložíme, ale ste za to teda, že aby sa to stretnutie urobilo zvlášť, lebo sú to vážne veci. Dobre. A tam odhadujeme, že to bude do nejakého mesiaca? No, to určite, no, to by sme mali tak. Aby sme vedeli, že sa pohnú nejak. Dobre. Takže, keď je to všetko, teda ako, keď nemáte, akože ste s tým uzrozumení, že to teda takto bude pokračovať, tak by som vás poprosila, teda, že vám prečítam tento program, lebo nemusíme zvlášť hlasovať aj za ten prvý teraz, aj za ten druhý, keďže návrh... No, lebo však to som chcela povedať, že, lebo ja to navrhujem, takže len za tento upravený s vypusteným bodom. Takže ten program je nasledovný. Bod 1, otvorenie zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Vyštuku. 2, návrh programu rokovania obecného zastupiteľstva vo Vyštuku. 3, schválenie komisí pre rokovanie obecného zastupiteľstva vo Vyštuku. 4. Návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023. 5. Žiadosť o prenájom nebytových priestorov v budove základnej školy súkromná základná umelecká škola Váhon. 6. Informácie starostky. 7. Interpelácie
8 rôzne, 9 diskusia, 10 záver zasadnutia obecného zastupiteľstva. Môžem dať hlasovať? Nemáte už žiadnu pripomienku alebo návrh? Ďakujem, tak poprosím vás o hlasovanie. Kto je za návrh tohto programu? Ďakujem. Uznesenie číslo, ja som ho mala prečítať, uznesenie číslo 1/04/2025 obecné zastupiteľstvo schvaľuje bez pripomienok pozmenený program zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Vyštuku. Tak teraz za ste boli všetci asi a zdržal sa nikto proti. Dobre, ďakujem. Tak konštatujem, že uznesenie číslo 01/04/2025 bolo prijaté. Program zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Vyštuku bol schválený na polovičnou väčšinou prítomných poslancov. Bod 3. Schválenie komisií pre rokovanie obecného zastupiteľstva. Poprosím vás, aby ste si navrhli členov návrhovej komisie. Môžem byť ja. Môžem ja. Tak. Áno. Takže overovatelia. Dobre, fajn. Takže určená zapisovateľka zápisnice bola určená pani Janoštiaková. Prečítam vám uznesenie. Uznesenie číslo 02/04/2025 Rímska 1. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrhovú komisiu zložení inžinier Erik Vrábel a Robert Oravec. Rímska 2. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie určenie zapisovateľa zápisnice starostov obce pani Janoštiakovú Alinu a overovateľov zápisnice pani inžinierku Homolovú a pána bakalára Petra Pivarčiho. Poprosím vás o hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie číslo 02/04/2025 bolo prijaté. Bod 4. Návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023. Dňa 26.9.2023 bolo schválené všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce. Návrh tohto predkladaného všeobecne záväzného nariadenia bol zverejnený v súlade s ustanovením paragrafu 6 odsek 3 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov na úradnej tabuli obce a takisto na webovom sídle obce v lehote od 3.4.2025 do 29.4.2025, čím bola zo strany obce splnená zákonná lehota zverejnenia návrhu všeobecne záväzného nariadenia a jeho vyvesením. V termíne určenom na možnosť uplatnenia pripomienky, to je 10 dní od zverejnenia návrhu nariadenia k predloženému návrhu všeobecne záväzného nariadenia nebola obci doručená žiadna pripomienka, ktorá by mala spustiť proces vyhodnocovania doručených pripomienok. Tak, neviem, že či máte to, všetkým bol zaslaný ten materiál, ako sa doplňal. V podstate ste nemali výhrady k tomu, je to tak, ako ste sa dohodli aj na pracovnom stretnutí. Takže poprosím návrhovú komisiu. To sú zápisnice. To sú staré zápisnice, kde je ešte jedna pre návrhovú komisiu? Pre návrhovú komisiu zápisy. Potrebujem. No, číslo. Toto sú zápisnice. Je predošlo. Predošle. Minulé, čo sme posúdili minulé. My sme prijali A to bola kópka, pardon. Toto ste mali podpísať, zoberiem. A toto som... Je to podpísať. Ne. Počkaj, daj, ja to idem rozočiť. To je uznesenie číslo 3. A VZDNko číslo. Ale VZDNko. VZDNko bude 1/2025. Takže informácie nemajú námietky, teda súhlasia s tým
návrhom teda sa uznesie zastupiteľstvo na tom návrhu doplnenia VZN, tak môže byť očíslované 1/2025. Čítať. Čo je uznesenie čítam? Číslo 3. Áno. Takže to je ako číslo 1. Áno. Uznesenie číslo 03/04/2025 obecné zastupiteľstvo schvaľuje bez pripomienok všeobecne záväzné nariadenie číslo 1/2025, ktorým sa mení a doplňa VZDN číslo 4/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Výštu. Ďakujem pekne, poprosím vás o hlasovanie, kto je za návrh tohto uznesenia. To ani nepovieme, že vlastne čo meníme, tak nezaznelo to vôbec. No, to Vôbec nezazneli tie body, ktoré sa menia v tom VZN-ku. Vlastne ja neviem, na čo zbieram ruku. Ako bolo vám to zaslané? Bolo. To, čo bolo zaslané, s tým súhlasím. Ale ja neviem, či schválujem to, čo bolo poslané. Áno, veď sa to tu píše, že Ale čo bolo vyvesené na webovom sídlu obce v Levote od 3. apríla 29. Ale Peťa myslí asi to znenie. Znenie, že sa to malo citovať. dobre. Môžeme k tomu povedať, že všeobecné záväzné nariadenie, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 4/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Výštu. Predmetom teda tohto návrhu je podmienka, ktorá je uvedená v pôvodnom VZN 4/2023 sa nebude uplatňovať počas kalendárneho roka 2025 a týka sa to vlastne toho riešenia dotácií, kedy sa postupuje kvázi takou inou metódou, ak je v rozpočte menej finančných prostriedkov, ako by bolo potrebné na pokrytie všetkých žiadostí v plnej výške. Ďalej sa v paragrafe 12 doplňa odsek 1 o nový text a ten sa týka toho, že máme tu pre tento rok žiadateľa, ktorý v žiadosti uviedol, že plánuje podujatie uskutočniť začiatkom mesiaca december. Keďže v pôvodnom znení ustanovenia VZN-ka už teda štvorky z roku 2023 bolo, že je potrebné vyúčtovať do 30. novembra aktuálneho roka, kedy je poskytnutá dotácia subjektu, tak v podstate, ak by mal výdavky s tým podujatím ešte v tom decembri, reálne v decembri výdavky, tak v podstate nemá možnosť dokladovať tú dotáciu do 30. novembra. Z toho titulu, že sa nám objavila prvýkrát takáto žiadosť a do budúcna je aj teda reálne môže byť predpoklad, že také akcie ešte koncom roka sa môžu uskutočniť, či sú to športové alebo kultúrne podujatia, tak sa navrhlo, aby bola doplnené nový text, aby bol teda doplnený formou tohoto VZN-ka, a to je, že v prípade, že sa uskutoční plánované podujatie po 30. novembri, je oprávnený subjekt vykonať vyúčtovanie najneskôr do 15. decembra kalendárneho roka, na ktorý bola dotácia poskytnutá. V podstate bol to taký spoločný návrh, v podstate vyšiel aj od vás poslancov a teda zo zasadnutia, stretnutia spoločenských organizácií predpokladáme, aspoň teda z vašej strany bola aj taká iniciatíva, že to VZN-ko asi by sme teda tento rok upravovali možno v tom septembri. Aby sa, lebo aj teda poslanci mali také nejaké návrhy, že možno by sa tam zišlo aj niečo iné doplniť, alebo teda nejak inak vyšpecifikovať niektoré ustanovenia, alebo teda. Takže na teraz toto VZN-ko chcem ešte povedať. Tým, že sa schváli
VZN-ko. Je 15-dňová lehota na vyvesenie, aby VZN-ko nadobudlo účinnosť. Máme tu jedného žiadateľa o dotáciu, ktorá by mala byť prerokovaná v podstate v tom júni, alebo teda, ak by bolo mimoriadne zastupiteľstvo, dá sa aj na to mimoriadnom skôr, ale tu musí prebehnúť tá lehota 15 dní, aby nadobudlo VZN-ko účinnosť a mohli ste rozhodovať o pridelení dotácií. To je podstatné. Takže asi za mňa k tomu toľko. Ďakujem. Prečítam to ešte raz. Áno. Takže uznesenie číslo 3/4/2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje bez pripomienok všeobecne záväzné nariadenie číslo 1/2025, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Vyštuk. Ďakujem. Poprosím vás o hlasovanie. Kto je za návrh tohto uznesenia? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 03/04/2025 bolo prijaté 3/5 väčšinou prítomných poslancov a všeobecné záväzné nariadenie číslo 1/2025, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 4/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Vyštuk bolo schválené. Bod číslo 5, prenájom nebytových priestorov budovy základnej školy, súkromná základná umelecká škola Báhoň. V roku 2024 väčšina, teda všetci vlastne vieme, čo sme tu prítomní, že teda bolo zriadené toto elokované pracovisko súkromnej základnej umeleckej školy, teda Báhoň vo Vyštuku, ktorá vykonáva svoju činnosť, vyučuje teda krúžky hudobné, výtvarné, tanečné v nebytových priestoroch nachádzajúcich sa v budove základnej školy. Tá nájomná zmluva bola uzatvorená vlastne do 30. júna tohto roku, od septembra minulého roka. A tým, že teda sú platné nové finančné pravidlá od 1. novembra 2024, tak sme museli prehodnotiť a teda vypracovať súdno-znalecký posudok na prenájom týchto priestorov, čo teda bolo urobené, zrealizované. Je tam mierne navýšenie oproti tomu minulému roku a plus, ako ste sa dohodli, teda všetci by mali nejakú tú alikvotnú čiastku platiť na tie energie. Závisí to od vás, či teda chcete, aby umelecká škola, aj tak sa tá škola musí temperovať, že teda či tam ponecháme len ten nájom, ktorý bol stanovený tým súdno-znaleckým posudkom, alebo že či chcete, aby platili ešte aj energie. Je to na vás, lebo toto sme nemali tak celkom k dispozícii, keď bolo to pracovné stretnutie. Bol predpripravený síce znalecký posudok, ale už nebol ešte teda definitívne podpísaný. Tak neviem, vyjadrite sa, že či tie energie tam stanoviť, alebo to nechať pre tie deti, ako v rámci toho, že sa temperuje v škole. Čo sme to sme sa mali. Tak sme sa, áno, že ste sa priklonili, takže len ten nájom. Dobre. A teraz ešte ďalšia vec je, že teda minule sme to mali na ten školský rok. Teraz oni požadujú, aby nemuseli teda platiť, lebo cez prázdniny krúžky nebudú, čo je jasné, že od toho septembra na aké obdobie to dáme. Že či to dáme teda na dlhšie obdobie, aby sa každý rok nemuselo, alebo 3, 5. Aby my budeme môcť, keby sa zásadne zmenili výšky nájomného, môžeme to tohleto je na leto sa zmeniť, ja neviem, keby dali bolo na 5 rokov, alebo že... No, však aby to nemuseli. A že keby tam nejaké zmeny boli, tak by sa to... Budeme určite aj teda zo zákona sme povinní, ale aj teda na odporúčanie doktora Beracku zakomponovávať do tých zmluv inflačnú doložku. Takže v prípade inflačnej, keď je tam, tak nie je potrebné dodatok, ale... Inflačná doložka bude pri takejto sume, aká je stanovená úplne centová záležitosť, to si myslím, že by sme mohli tak dať, že môže obec, nie, že musí si uplatňovať, lebo
zase to všetko prerábať kvôli ozaj nejakým 2,50 alebo koľko, čo sa má navýšiť, to je úplne zbytočné, keď sme odpustili tie energie. Skôr si myslím, keď požadovali teda ďalšie priestory, že by bol zvýšený počet žiakov, alebo že by im enormne klesol počet žiakov, že by nepotrebovali všetky tie priestory, skôr si myslím, že vtedy by sa to malo dodatkovať. Takže pohodneme to tak. Materiál bol tak zverejnený, aj teda vám doposlaný, ale aj zverejnený pre verejnosť, kde je napísané, že doba určitá. Podmienili to, že určite od 1.9.2025, len teda v materiáli nie je určené dokedy, ale je to na vás, ako si poviete, doplní sa a tak sa prečíta aj uznesenie. Ak sa zhodnete na nejakých rokoch alebo... Za mňa sú 3 v pohode. 3 roky. 6, 7, 8, hej? Takže do 36.6.2028? Dobre hovorím? No. Tak. To by boli vlastne 3 školské roky. S tým, že cez prázdniny by neplatili, tak je nadstavené aj jednak uznesenie, ale teda aj ich žiadosť bola a my sme v podstate s tým OK. S tou energiou, ja len to chcem povedať tak, ako aj pani starostka povedala. V podstate my tým, že tam máme už tie čidlá, tá budova sa tak či tak vychádza počas aj tých povedňajších hodín, ide v nižšom inom režime ako cez deň. A teda tam tá energia, možno použitie teda sociálnych zariadení, ale je to pre naše deti, hej? Áno, sme sa dohodli, že to bude vlastne navyše, ako keby minuli len sociálne zariadenia a svietenie. Áno. A ešte treba povedať, že ten znalecký posudok, tak je aj v materiáli, bol stanovený na tieto všetky 4 priestory na 129,60 mesačne. Ale teda my sme dali do návrhu 130 rovno. Dobre? To som chcela teda dopovedať, je dobré, akože nevadí. Takže súhlasíte s tým, ako to bolo prednesené, tak poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 4/4/2025. Rímska 1. Zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť o súhlas s nájomnou zmluvou so základnou školou Vyštuk doručenej dňa 23.2025 žiadateľom súkromnou základnou umeleckou školou Báhoň so sídlom ulica 1. mája 137/3 90084 Báhoň. IČO 55 578 799 a týkajúcou sa nájmu nebytových priestorov nachádzajúcich sa v budove základnej školy vo Vyštuku v správe základnej školy s materskou školou vo Vyštuku. Rímska 2. Všeobecné zastupiteľstvo schvaľuje bez pripomienok na základe ustanovenia paragrafu 9a odsek 2 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov pre nájom nebytových priestorov miestností nachádzajúcich sa v budove základnej školy vo Vyštuku, budova so súpisným číslom 44, postavená na pozemku parcely registra C, parcelné číslo 16/2, vedená okresným úradom Pezinok, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 1940, katastrálne územie Vyštuk, obec Vyštuk, okres Pezinok, a to konkrétne. Miestnosť nachádzajúca sa na poschodí budovy vo výmere 57,8 m2, miestnosť nachádzajúca sa na poschodí budovy o výmere 58,6 m2, miestnosť nachádzajúca sa na poschodí budovy o výmere 59,9 m2, telocvičňa nachádzajúca sa v súteréne budovy o výmere 100,3 m2. Doba nájmu určitá od 1. septembra 2025 do 30. júna 2028. Prenajímateľ. Základná škola s materskou školou sídlo Vyštuk číslo 44 90085 Vyštuk, IČO
31 817 025. Nájomca. Súkromná základná umelecká škola Báhoň, sídlo. Ulica 1. mája 137/3, 90084 Báhoň, IČO 55 578 799. Nájomné 130 € mesačne za celý predmet nájmu. Všeobecná hodnota nájomného 129,60 € mesačne na základe znaleckého posudku číslo 121/2025 zo dňa 22.4.2025 vyhotovaného inžinierkou Natáliou Uherčíkovou, znalcom v odbore stavebníctvo, odvetvie pozemné stavby, odhad hodnoty nehnuteľností, evidenčné číslo 915136 vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty od obvyklého nájmu priestorov v budove základnej školy súpisné číslo 44 v obci Vyštuk. Účel nájmu. Poskytnutie nebytových priestorov v budove základnej školy za účelom realizácie výučby v poobednejších hodinách, súkromná základná umelecká škola Báhoň, alokované pracovisku Vyštok. Ďakujem. Poprosím vás za hlasovanie. Kto je za tohto uznesenie? Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie číslo 04/04/2025 bolo prijaté nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov. Prenájom nebytových priestorov v budove základnej školy vo Vyštuku pre potreby súkromnej základnej umeleckej školy Báhoň, alokované pracovisko súkromnej základnej umeleckej školy Báhoň vo Vyštuku bol schválený. Bod 6. Informácie starostky. Ako som vás už aj na pracovnom stretnutí, ktoré sme mali pred týždňom, informovala, podala som žiadosť o poskytnutie nenávratného finančného príspevku na obnovu a revitalizáciu kaplnky, a to vo výške 98 803,82 € cez občianske združenie Malokarpatský región. Takže verím, že teda po kontrole to prejde a že sa to podarí teda, aby sme to mali schválené, predpokladne, že malo by to byť v poriadku. No, tam nemáme v podstate, neviem ako, teda dnes som poprosila pána Kulifaja, aby urobil verejné ostarávanie, pretože vlastne tá rekonštrukcia kaplnky a revitalizácia bude v takých 3 etapách, ako som vás minule informovala. Tak prvé, čo vieme z viacerých stretnutí, že tam bude sanácia tých základov, aby tam nenastali posuny, alebo aby sa nezrutila, a to bol vypracovaný projekt na Bratislavskú regionálnu dotačnú schému pánom Kulifajom. Bolo to v celkovej požadovanej sume, teda nie požadovanej, ale v celkovom objeme finančných prostriedkov 12 250 €. A pričom teda obec má povinnú spoluúčasť minimálne 25%. Lenže keď to budeme chcieť zrealizovať, tak budeme musieť mať tú spoluúčasť vyššiu, pretože na všetky tieto projekty bolo jednotné schválené po 5 000 €. Takže tam budeme musieť hľadať tiež finančné prostriedky. Potom ďalej táto kaplnka ako v celkovej hodnote aj s inštaláciou elektriny, s pripojením s elektrinou vo vnútri kaplnky, vonku a so svetlín, so všetkým, je hodnota toho projektu vyše 111 000 €, ale na tú miestnu akčnú skupinu, na Malokarpatský región sme mohli podať čisto, do 100 000 to muselo byť na tých 98 000. Tak sme to preto rozdelili na tie 3 časti, ale verejne sa bude obstarávať akože na celý blok v tej sume, ktorá je tých 111 a niečo, nepamätám si presne koľko to je, a plus teda tých 7 000 na tú Bratislavskú regionálnu dotačnú schému, čo sme dostali na sanáciu základov. Takže uvidíme, čo sa nám podarí, ako, a my budeme musieť sedieť aj kvôli tomuto, lebo budeme musieť hľadať teda tie finančné zdroje aj na dofinancovanie týchto projektov. Čiže s tými základmi je to 111, či tie základy? Tie základy sú ešte mimo toho, vyše 12 000. Takto, že to je 12 250, toto, čo išlo, je 98 803. A to je nenávratná?
To je bez spolúčasti, tých 98. Takže dúfam, že nám to tak prejde, že nám to všetko uznajú a potom vyše 12 000 sú tie elektroinštalačné uzemnenie a tieto veci, ako aby to všetko spĺňalo. Takže tam sa mi zdá, že to bolo 12 756, až si to dobre pamätám. Takže celkovo 100 000, 125. 123. Tak, 123 až 125 možno. Ale bolo by dobre, keď sa to podarilo, lebo teda považlivo je to také rozostúpené, je to v zlom technickom stave, že mali by sme to stihnúť. Bolo tam pôvodné cez tú masku, PPAčka nezmenila, teraz zmení ten termín, lebo bolo, že by sme to mali zrealizovať celé do konca júna či júla, čo je teda krkolomný termín, čo sa určite nebude dať. No ale pokúšali sa z Malokarpatského regiónu to vybaviť, že aby sa posunul ten termín, myslím, že na koniec septembra. A teda verím, že to tak prejde. Takže to sú informácie k tomu. Potom tak ako som vás informovala minule, teda tá modulová stavba predajne je pripojená na inžinierské siete. Ešte tam je treba dopojiť kanalizáciu a vodu. A už by to bolo, len teda posielala som aj do kopy jednoty Galanta, som s nimi telefonovala, pôdorys a tak. Takže najlepšie bolo, keby sa povedali, že prišli na to pozrieť, že či by sme sa vedeli dohodnúť. Zatiaľ lež sa postaví nejaký veľký obchod na prevádzkovanie tohoto malého. Pretože tam nám vypadol ten pán, ktorý to mal prevádzkovať. Takže ďalšie, ste si už asi mnohí všimli, že sme začali s vodozadržnými opatreniami z toho projektu, na ktorý bola schválená dotácia z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti vo výške 13 000 eur. Musíme to zrealizovať do konca mája a teda potom sa to bude zúčtovávať. Museli sme minule, ste schváľovali tie finančné prostriedky vo výške 30-31, či ako sme to vyčlenili z rezervného fondu s tým, že potom, keď sa to bude zúčtovávať, tak oni nám budú refundovať tých 13 000 z toho projektu. Takže budem rada, keď sa to podarí, že nám tá škola nebude zatekať, robia to veľmi precízne, je to rozkopané celé, vzadu už je celý dvor rozkopaný. Tak verím, že sa to podarí nejako tak, aby už tá škola nebola vytápaná, lebo tým chátrala. Takisto pripravujeme k projektovému zámeru, teda s pánom Kulifajom, aj prezentáciu na energetické zhodnotenie podkrovia budovy školy, tak uvidíme, že ako pochodíme na Bratislavskom samosprávnom kraji, lebo Rada partnerstva bude odsúhlasovať v konečnom dôsledku tieto projekty z plánu obnovy. Takže to vás budem potom informovať. V máji máme sedenie v Bratislave, kde teda prebehne prezentácia každej obce, ktorá má záujem sa zúčastniť tých žiadostí o tie nezávadné príspevky, takže potom by som vám dala informáciu, že ako pochodíme, či sme prešli alebo nie. Ďalej tu máme, všimli ste si, že ten chodník teda je po rekonštrukcii okolo fary, ešte tam je tá jedna časť okolo, teda smerom k škôlke, to ešte dokončia a potom budeme robiť zúčtovanie celého projektu, lebo to musí byť do konca mája na ministerstve financií. Ďalej, mali sme teraz zber veľkoobjemového odpadu, viete, že ľudia ponosia všeličo. Neviem, či sa podarilo chlapcom zistiť sa z kamery, že kto nám tam navlačil tie nádoby s farbami, starými asi. Tam je to z boku, ja neviem, či pán inžinier Veselka, vy ste tam boli, ste to asi videli, nie? Neboli ste, videli ste, asi ste tam parkovali, nie? 10 je tam. Takže to je strašná nezodpovednosť, ľudia povyhadzujú všetko, čo sa dá, len aby sa toho striasli, takže to si musíme zistiť, či sa podarí niekoho identifikovať
A hore zase máme skelety z chladničiek vyhodené na stoisku, na papier. Akože to pravidelné, minule tam bolo vyhodené z veľkej chladničky a teraz sú tam zase asi z 2. Takže háču nám tam všeličo, ľudia sú nezodpovední a vôbec si neuvedomujú v podstate, že to sú ďalšie náklady na obec a v konečnom dôsledku to platíme všetci. Keď sa to tak zoberie, takže... No a nemali sme len my čiernu skladku, tak čo sme 2-krát teda likvidovali a stálo nás to vyše 1000 eur, ale aj po okolitých obciach také porobili, tak to sú takí chytráci asi, čo renovujú staré baraky, likvidujú staré veci a potom to povyhadzujú kdekade po chodári. Takže treba si všímať, že čo sa deje a keď niekoho takého to uvidíme, tak treba to ohlásiť, pretože to sú zase ďalšie výdavky pre nás. Počas Veľkej noci viem, že tu boli aj tí hasiči, že tam niekto teda zapálil nejaký odpad, čo bolo tiež nepríjemné, to bolo vo štvrtok, tuším, že? Vo štvrtok, no. Čo sme si volali 4 hasičské autá, došli, lebo mali informáciu, že horí stov, ale tam nemal aký stov horie, to bol len nejaký neporiadok, čo kto si čistil a zapálil, takže to všetko pri tejto nezodpovednosti sú viaceré peniaze, ktoré idú len tak do sveta, pretože to sú náročné akcie, keď sa je taký výjezd. Nie, ale akože sa to, ale v konečnom dôsledku všetci musíme odvádzať a platiť. No a potom to, že pani Fifiková teda akože, myslím, že tvoja nevesta to je, čo písala tam, že asi, čo bolo na tom Facebooku na tú Veľkú noc, že... Ja som písala oficiálnu sťažnosť. Aj si, však ja som si chcela... Nie, ja som chcela k tomu prísť. Áno, že to bola prvá informácia, ktorá mi tak znepríjemnila tie sviatky. Ja som sa snažila aj teda domáhať, zisťovať, volať a potom teda došiel. Nie je to sťažnosť, je to podnet, pretože sťažnosť túto pani hlavná kontrolórka vysvetlí, aké musí mať náležitosti, ak teda chcete, ale je to podnet. Samozrejme, že ideme zase pýtať tie potvrdenia, kto ako naložil. Viete, že všetci ľudia, niektorí ľudia sú teda takí chytráci, že si povybavujú kadečo. Že to sa nedieje len tam u vás, takéto niečo, ale deje sa to aj na Polánke, sme riešili, keď bol štátny stavebný dohľad, aj v iných lokalitách, že kadečo povypúšťajú a sú niektorí, ktorí aj si dajú vyťahnutú žumpu, ale mimo toho ešte si vyťahne aj takto, že kam sa dá do terénu a to znepríjemňuje ľuďom život. Riešila som aj tie ohníky, čo boli medzi sviatkami, aj cez sviatky, akože bolo zadýmené všetko a tam tiež z tých vašich končín tie ohne pravidelné, že idú, že sa tam dými, to boli ďalšie podnety pre mňa, takže tak, ako by sa nemala vypúšťať tá žumpa a odpadové vody, tak by sa nemalo ani páliť. Sme potom aj hlásili, pretože skutočne akože niekto zapálil mokré, horelo to, smrdelo to, dymilo to, aj cez deň, aj v noci a riešili sme aj toto popri inej robote. Takže... Môžem sa k tomu vyjadriť, nech sa páči. Nevedela som, že sťažnosť má nejaké náležitosti, čiže bolo to... Ja by som chcela k tomu, poviem vám, ak by to mala byť sťažnosť v zmysle zákona o sťažnostiach, je to číslo 9/2010, podľa toho zákona je sťažnosťou len podanie právnickej alebo fyzickej osoby, ktorý sa domáha svojich práv činnosťou alebo nečinnosťou obce v tomto prípade. To znamená, sťažnosť sa môže podať a je opodstatnená, ak niečo zanedbala svojou činnosťou alebo nečinnosťou obec. Toto nebolo nečinnosť alebo činnosť obce, obec nevypúšťala odpadovú vodu, ale je to podnet na vykonanie, dajme tomu, kontroly alebo plnenia si povinností, čo sa týka, alebo teda ak sa toto niečo takéto stane, je to aj priestupok
priestupok v oblasti životného prostredia, hej, a toto riešia okresné úrady. Preveruje polícia a následne je to priestupok, ak to robí fyzická osoba. Ale hovorím, sťažnosťou, ak by to mala byť sťažnosť, je to, že konal alebo nekonal úrad. Toto nebola činnosť úradu. Tu niekto iný, či to bola právnická osoba alebo fyzická osoba, vypúšťala odpadové vody do potoka. My môžeme len následne, keďže ani sme není oprávnení napríklad kontrolovať vodu, vzorku brať alebo takéto, my môžeme v rámci našich kompetencií skúmať, preveriť v zmysle VZN-ka, dajme tomu v tej lokalite, vyžiadame si znova doklady. Tak či tak, dievčatá chceli robiť znova, že by sme začali preverovať, lebo v minulosti, keď sa preverovalo, viete dobre, že v súčinnosti s okresným úradom sa tolerovali v tom čase aj prvotné nejaké čestné prehlásenia, ale už nie je možné toto ako keby nahradiť čestným prehlásením. Už teraz skutočne každý musí zdokladovať a ak by mala obec pochybnosti, čo sa týka množstva, môže požiadať vlastne Bratislavskú vodárenskú spoločnosť o fakturácie, ktoré ten dotyčný vlastník nehnuteľnosti odobral koľko vody a či je to úmerné tomu, aké doklady nám vydokladoval. My to môžeme nielen od tej BVS-ky, tá sa toho zdráhala, ale to už sme vydiskutovali na sedení, že môžeme sa aj na nich obrátiť, ale my to môžeme pýtať od jednotlivých majiteľov nehnuteľnosti, koľko mali odbery, aby nahlásili a takisto, že ako naložili s tými odpadovými vodami. A porovnať tie množstva, ale vždy sa nájdú. Vždy ľudia sú vychytrali, skrátka. Tak ten doklad sa dá zohnať. No, to sa už dalo by sa to v tomto prípade, lebo my to teraz vypýtame zase za rok 2024, ale v princípe toto sa stalo 25, tak dajme tomu tá ulica po futbalovom ihrisku vypýtať to vzhľadom na tento podnet do dátumu, hej. Koniec apríla, alebo ja neviem, do dátumu, kedy bol ten som aj povedala, že začneme s tou ulicou. Možno sa stretnúť s tými ľuďmi a ak sa to bude opakovať, tak to potom fakt posunúť na podľa tých množstiev nejakým spôsobom posunúť na okresnú Keď má niekto studňu, že nemá... Keď má studňu, tak to vôbec nebude sedieť. Keď niekto polieva vodou z vodovodu, tak to tiež nebude sedieť. Takže podľa mňa, ako tam je nejaká STN norma, ktorá hovorí, že okolo tých 80 až 120 litrov na osobu na deň. A keď proste to je úplne mimo úmerné, že to vychádza 10 litrov na osobu, keď tam vieme, koľko za obecný úrad vie zhruba, koľko ľudí, v ktorých domoch je nahlásených pri smetiach a tak ďalej, a daniach, tak sa to dá nejako proste porovnať. A keď to je fakt, že 5%, 10% toho, čo vydokladoval, že fakt vydokladoval 1-2 krát ročne. Ale aj ten papierik si vie zohnať. Tak ale zoženie si, ja neviem, za 1000 eur faktúr, ja mám ročne, za 1000 eur. Takisto sú domy, že kde sú prihlásení 1-2 občania, ale vieme, že tam býva 6-členná rodina. Tak to áno, tak a potom... Ale tak keď nebudeme robiť nič, budeme len pýtať, tak to znamená, že podporujeme všetkých ľudí, aby si to jedenkrát vyniesli a potom to púšťali do polie, do potokov. A zase doplácajú tí poctiví, čo si vyvážajú. Takto keď vyzerá, že sa tak len tak, že my sme vtedy odobrali vzorku, tak to pošlo na životný prístroj. Áno? Áno. Lebo tam vlastne tým potokom tečú dva druhy. Odpadový, ten je šunka a ďalšie sú nejaké vlastníky, ktoré tiež občas tečú. To znamená, že možno viac objektov, ktorí to neriešia.
Ja som to len z hľadiska obce pokladala trošku za tretinové riešenie, že síce predom sa naozaj všetky doklady kontrolovali a teraz vlastne napriek teda tomu, že tie doklady existujú, tak ďalej sa to vypúšťa. To znamená, že bolo by dobre, keby sme tie doklady skontrolovali, ale minulý rok som sa dozvedela, že sú žumpy, ktoré sú tak ďaleko v záhradách, ktoré nie je možné vytiahnuť. Takže vtedy sme mali aj nejaké stretnutie s zástupcami, ktoré nám mohli pomôcť založiť sociálny podnik a zistila som, že existujú aj malé fekálne vozy, ktoré by mohli v takejto situácii pomôcť, že sa nedostane vlastne veľký fekálny voz až k takej ďalekej žumpe. To znamená, že ak asi treba ľuďom pomôcť riešiť aj takúto situáciu, aby sa nelikvidovalo životné prostredie. Lebo jedna vec je, že to smrdí, ale druhá vec je, že už je evidentne v tom potoku vidno stopy dlhodobého zneužívania vlastne tej vody. A vy ste spojili, pani starostka, dve veci. Ďalšie bolo, že sa tam niečo pálilo, to som rada za tú otázku, lebo ja sa snažím už niekoľko rokov požiadať vôbec o pomoc s konármi, ktoré z tých 19 stromov v našej záhrade vlastne existujú a nedobrala som sa nejakého riešenia. Nedobrala som sa riešenia, že buď teda niekomu pomohol ten odpad, alebo sa to zlikvidoval drvičkou, ktorú pokiaľ viem vôbec má. To znamená, že ja neviem na veku, si chodí raz za čas, ten odpad, ktorý je z 19 stromov zlikvidovať. To znamená, je to znovu nejaké len tretinové riešenie, treba buď teda budeme drviť ten odpad našou drvičkou za 200 000, pokiaľ viem, alebo sa pomôže starým ľuďom odviesť ten odpad. My pomáhame tým starým ľuďom odviesť ten odpad. Koho si žiadala, alebo prosila? Niekoľkokrát som prosila, takto verejne, myslím, že záznam. Dostala som odpoveď, že nie je možné zaplatiť, ja si ho aj zaplatím. Ja to neviem inak riešiť. Nie, akože vieme to dať na tie odpady, ale treba jak chceli od nás, že ako tú drvičku, tam musí ísť ten traktor veľký. Ja neviem, ako sa k tebe dosť veľký, tento veľký náš traktor. Áno, ja keď to dám von, tak tam pekne to môže... Ja aj von ponosíš, ja som myslela, že do záhrady. No tak ako, nie, no tak ako, že dobre... Dá sa do záhrady? Lepšie? Myslím, že zo záhrady nepôjde. Tam neprejdete. Tam neprejde, vlastne tam už je to skráško, tam kedy si bola cesta, ale není. Ale jednoducho vynosím postupne von. Znovu to nie je dokončené riešenie. Áno, aspoň starým ľuďom, ktorí nemajú tú možnosť, treba s týmto pomôcť. Veď to robíme. Aby sa nepálilo, ja to nerada zapálujem. Ako veď to robíme, treba aj vy, že keď budeš mať nanosené, tak treba ohlásiť alebo povedať nám dopredu, že budeme mať toto a toto pripravené a urobíme to. Hoci teda oficiálne služby takéto neposkytujeme, ale starším ľuďom pomáhame. Pokojne, pretože zaplatím, aby sa nemusel akože dá sa akože na ten odpad, dá sa to do odpadového hospodárstva. Keď budú vedieť, že koľko hodín alebo ako robili, tak vieme to jediné takýmto spôsobom poriešiť. Prečo sa to nemôže podrbiť, lebo to je potom ďalej použiteľné? Môže sa aj potrbiť, ale to musí zase byť zapnutý ten traktor a musia tam byť dvaja ľudia s tým. To nemôžeme, že ja ti požičiam traktor s drvičkou, ale prídu dvaja chlapi s tým, dvaja chlapi. Tak ten števkovač by sa mal používať. Možno do budúcna by sme mohli vymyslieť nejaký systém, že naozaj po tých jarných prácach, kedy tých stromov, konárov viacej, takže niekde umiestniť ten traktor a ľudia nech si to tam donesú. A že to, čo sa poštepkuje, bude pre nás ako pre obec nejaký, ja neviem, do tých záhonov, čo. Koľko máme aj po výštuku k tému veľkému traktoru tých kontajnerov? 4. Takto na jar, keď sa zrezáva, keby sa dali tieto kontajnery niekde po výštuku a že tí ľudia by tie konáre ponosili do toho kontajneru a to by sa vyneslo. To je hovadina. Skončí to aj, že tam náhadžu. Musíme to vyskúšať. Muselo by to byť čisto napísané, že je to len na konáre. Ja by som bol... Ale kedy sa tie konáre dávali aj pred domy a ľudia to dávali poctivo pred domy, keď to odnášalo to nejaké auto. Odnášalo to, dávalo sa to, ale zase to museli tí naši chlapi nakladať. Áno, ja rozumiem, ale to bolo neúnosné. Chcem povedať toľko, že ľudia poctivo vynášali tam tie konáre.
Že nedávali tam aj... Alebo určiť deň, mesiaci, že kedy a vtedy sa budeš Žanka, ak si dobre pamätáte, to sme tu mali, ja som v minulom volebnom období, bol to taký pilotný projektík, spravila to, že sme vyšli v ústretí ľuďom, že sme to zbierali pravidelné. Chlapi to jednoducho nestíhali urobiť, pretože aj takí ľudia, ktorí nie sú starí alebo chorí, že sú mladí, vyložujú tam kopu a ani nevyniesol, ani neurobil. Nie, pani starostka, tak hovorí o inom, že povedať jeden deň a tí ľudia si to tu dovezú na to miesto, že neviem, že bude za príčistička bude umiestnený traktor, kto chcete, doveste si na podľa. A môže to dávať do toho a môže tam byť s ním človek. Ale tam len doveze, keď to tam doveze, aby tam nebol niekto, kto nie je určený na manipuláciu s týmto, lebo to je nebezpečné, asi tiež tam nemôže hoci do toho obsluhovať. Predpokladám, že musí byť človek zaškolený, keďže to je taká veľká, takže aby tam niekto neprišiel, ale tak môžeme to takto spraviť. Že teraz už tie konáre asi nikto nebude likvidovať, ale na jar by sa to mohli to spraviť. Že ja neviem, 2. aprílový týždeň, alebo ktorý vymyslíme, že ak sú čas. Mali sme viacej tých modelov, čo sme riešili a teda vždy to... Teraz to aj tak nevyriešime, lebo ľudia už tie konáre sú zlikvidované. Ja neviem, že by niekto ešte mal asi nejaké konáre. Ešte mám. Rozmýšľam, keď to podpalí. Ja mám drvičku. Nerozmýšľaj. Ja tiež mám drvičku. Nie je viac, ale nemá sa to. A zvlášť, keď sa to podpalí mokré, akože nepresúšené. Nemám. Toto ja nevidím, akože ja to nejdem proti oným, ale niekto celú zimu kúri tuhým palivom, to je ako normálne. A keď niekto raz ročne zapálí na záhrade pár konárov, tak to je znežistovanie. To je v poriadku, ale nesmie ich páliť mokré, lebo mokré a nie veľa naraz. A stalo sa presne to, že ja som išiel večer o 10:00 si vyvetrať a nedalo sa dýchať vonku a to u nás na hornom konci a pod lampami tak to stal dým. To bolo akože naozaj, že to bývalo vždy, keď sa kúrevalo normálne. Dobre, a keď si človek objedná mokré drevo a hodí ho do kotla a ide to z komína, to je to isté. Ten človek by mal nejakú presne to isté. Však ale kto kúri mokrým drevom, však mokré drevo ti horeť nebude. Aj ti zanese komín. To si niečo sám celé komín a celé hneď. Ale robia to presne. Ja som v takej dolinke a ja presne cítim všetky tieto dymy, lebo mne to tam všetko padá, ako sa ide tým potokom od ihliska a ja to cítim cez zimu. Kto kúri uhlím, kto kúri drevom, kto kúri plastami. Ja cítim aj elektrické káble horiace cez zimu, vonku -5 a cítim elektrické káble. Alebo drevené napustené farbou okná a tak ďalej, to na špeciálne sused robil a všetko to išlo k nám, sadalo to a keď človek chce mať kľud, roky to robil, tak nebude sa vadiť alebo čo, ale pritom to sú aj karcinogény a potom je to pre astmatikov, alergikov strašné niečo. Takže... Skúsme to robiť tak, že naozaj na tú jar vymyslíme deň, kedy poskytneme tú možnosť, že bude tam tá štepkovačka a ľudia nech si to tam dovezú. A možno naozaj povieme, že keď je tu pár dôchodcov, ktorí to potrebujú, tak sa... Môže k tomu niečo? Len nezabudajte, že máte 2 ľudí na obci. Ja začína kosenie, tých chlapov. Ľudia vás tam takto zahádžu konári. A skončí to tak, jak čo mňa čakalo, čo sme vyvážali potom do kompostárne, jednoducho do Jura, že zo 7 rokov ma čakali pri čističke, akože neviem, aké teda je ten silný ten stroj, ale zase tie konáre sa neorezávajú v čase kosenia, ale možno, že mesiac pred tým kosením. Takže v princípe... Neviem, či nie priemer, maximálne 8 cm. No, dokonca, keď to je taký silný stroj, takže to ako berie naozaj asi všetko. Viete, a že... Ale ne každý dá si 8 cm. No, ja napríklad hovorím, keď to robím, tak ja to vyslovene vysiakam, alebo ja to použijem na doslova krbu, dám to usušiť, mám pod strechou drevo, to snie a potom keď opekáme alebo čokoľvek, ja to využívam na... Však áno, to je dobré, však nie to tiež také ako roky, Erik drví, ako... Vyslovene to vysiakame na drobné a to zrovne si zrovna čas. Áno. Dobre, však a toto sa môžeme dohodnúť a tak predbežne, ja si myslím, že toto by niečo by mohli vymyslieť, ako tú službu pre tých občanov. Vyskúšame to, keď to nebude fungovať, no tak čo nám dostane? Vyskúšali, hovorím, že viacej tých, ale tak môžeme ešte toto tak. Mohla by som ja ešte, keď sme sa bavili o tých odpadoch, že či sa nám už podarilo teda nejaký termín na ten nebezpečný odpad dohodnúť ASA Trnava?
Čo už riešime od októbra s komisiou životného? Zatiaľ nie, tak musím Marcelke povedať zase, aby ich komunikovalo, lebo sme riešili. Dvakrát som to žiadala, už sa... Ale ja viem, ale Danka, myslíš, že je len jedna vec a že to závisí od nás? Nezávisí to od nás. Nedoťahujeme tie veci dokonca niektoré. Ale to poviem, lebo už x-krát volala s ním a stále ako sme nemali termín. Pokiaľ môžem aj ja zavolať ako poslankyňa, tak ja nemám problém. Ale neviem, či to je v mojej kompetencii volať s ASO vlastne nie. Viem, že ma prišlo veľa, že je tam málo pracovníkov. Jakože... Že to viac na komunikácia alebo na časovom termíne. Oni tiež kopu vecí riešia a mnoho vecí nezávisí od nás. Ja zajtra to skúsim povedať. Alebo iná firma neexistuje na to, čo to musí máme, byť? Ale oni to majú s nimi, to máme, áno. FCC. Zavoláme zajtra Janoša znovu. Nech dajú. Keď nám tu robili aj tú prezentáciu, tak on je povedal, že to sú ochotní robiť. No veď to, že tedy to hovoril, a koľko tedy uplynulo, keď sme to mali. Však sme zlikvidovali aj smolu a tieto veci, čo bola ešte od čias Karafu. A tieto farby, to je tiež zložité. On nám tedy povedal, že to sa musí dohodnúť, že čo, ako sa to urobí, pretože keď my povieme, že je zver nebezpečného odpadu, ľudia nám navlačia kadečo a to musí byť presne vyšpecifikované, ako to musí byť, v akých obaloch. To ste hovorili. A tak, akože. Máme to vôbec, že to vôbec robí v rámci odpadov, aj tento obalí. Prosím? A od nich človek, hej. Áno, aby si to tí ľudia odovzdali, akože tam, aby oni posúdili, či môžu, lebo nemôžu zobrať. Zajtra, hej. Dobre. Myslím, že už sme asi z tých informácií. Ešte, čo sme tam mali tú žiadosť, pána predsedu teda stavebnej komisie sa opýtam toho pána Bobera. Ste ešte neprerokovali na komisii. Takže to by bolo v rámci toho, čo nás čaká, aj tie výdavky, ja viem, ale bolo by treba, keby ste... komisiu, aj teda ten projekt, čo má byť zaplánovaný, písal nám aj člen stavebnej komisie, Peťo Sotka chce diskutovať ešte aj projekt na Budmerickej cesty, plus zneužívanie stále tamtoho priestoru, ak tam chodí. Práve, že teda ja som mala informáciu, že aj policajti dokonca tady akože išli cez tú rohu. Akože problém je v Marekovi, ja som oslovila Mareka, Marek povedal, že kto mu zaplatí, keď mu budú šlapať rolu, lebo ja som povedala, že zastavíme to tam na konci, tak jak ty si chcela, aby sa dostali na ihrisku, ale zase tí vychytrali budú chodiť tak, že keby tam aj tá rampa bola, tak budú chodiť mu šlapať tú jeho rolu. Tam majú tie, lebo tam sú zľava správa hneď stromy, keď ich nikto nedá no, preč. Ale akože my budeme musieť, aby sa on dostal tú rampu tam dať a to sú ďalšie peniaze. Ešte tam máte je, zase 2000 my sme sa bavili aj po viacerých tých variantoch, každopádne ja som poprosil, lebo som aj rozhovor s pani Sovkou, aby to nebolo o tom, že my sa ideme s nejakým riešením a im sa to nebude páčiť, lebo tam bývajú, ste tam pár domov, dohodnite sa, ako máte vy predstavu, samozrejme s odbalistami budú na toto viete tiež. A návrhnite niečo na stavebnej komisie, to prerokujeme, zistíme, koľko to môže stať, ako tých možností je X, ale my niečo urobíme a zase niekto nám príde nadávať, že toto takto nechce. Tak mi sa dovolilo. Darujem obci, mám doma železo 6 metrovej, z ktorého môžete spraviť rámpu. Len si dojdite preto. Tá rámpa, keď bude kovová, vieš, ale to je ako potom aj zavrieť, zamknúť. Musíš zdierať zámky, vieš, všetko. Zámky odrazia, ideálne také, že čo je originál zamykateľná. Nie, niečo vymyslíme, že uvidíme, čo tu ja som tiež pozerala, že aj nejaké tie cenové ponuky a tak, ale to vychádza tak, že keď človek chce takú rampu nejakú a ešte teda na to otváranie, takže to je určite okolo 2000. Nemá význam teraz, lebo naozaj treba mať také riešenie, ktoré bude vyhovujúce im. Nech teda prídu s niečím oni, aby to nebolo zasažené. Ale určite sa to mohlo už teraz presunúť sem, je to tu pod ohľadom, je to vidieť, ten prechod, aký je, a on sa na rolu svoju dostane. A mohlo to byť hneď za ihriskom. Tvrdí, že ne. Keď ho nechce, tak nechce. Tak ja sa obávam toho, že keď my to
zavrieme úplne nasilno, tak ľudia želé chodiť cez malé pole. Tam, čo je na konci kruhový objazd, tam po tej polnej ceste zbehli a prešli cez malé pole, pripojili sa na tú cestu, ktorá je poza cintorín a potom to prešli po poli. To znamená, že my keď to teraz dáme tak, ako sa to navrhuje, hneď za tabulný štuk, tak jedni ľudia budú chodiť po pravej strane, čiže za ihriskom, rovno po nasadenom poli, neviem, kto to tam hospodaruje. A druhá skupina ľudí bude chodiť cez malé pole a bude to možno ešte horšie, lebo budú chodiť naozaj po poli, takto chodia po tej ceste. A už aj po našom. Z tej jej strany sa... Aj po vašom. Dnes ešte nestalo, že by som niekoho videla, že by cez to malé pole... Ja to mám na kamere. Je to možné, akože neviem, ale ja tam vnímam a ešte som tam nevidela, že by sa niečo... To potom necháme malo, čo ten človek získa. Lebo to musí trvať dlhšie, ako ide. A svičí si auto. Musí byť ako naozaj. Priame, prechod a vedia... Ja viem, že tam je kedy si tam bol, ale neviem, že tady okolo na pole... Zároveň aj tak nechcem tady. Ako je to možné? Akože to sú, ja som to proste po poli, ako je to môžeme tak rozpísať, ako interpelácia. Takto poriešme to starej komisie, teraz to tu neriešime. Skúsime prísť nejakým návrhom. Lebo bola tam betónová zátarasa, čo sme my dali ako PD výštuk. A za 2 hodiny mu neviem, kto volal, nášmu zamestnancovi, že čo to tam dal, že čo sme si to zmysleli a odtiahol to, neviem, či s traktorom, štvorkolkou, proste odtiahol ten betónový. Ono ideálne by bolo vzhľadom na to, že akí sú nezodpovední tí ľudia, aby tá rampa bola pred tým mostom, aby sa tady nechodilo a by ste si ju odomykali. Ako máš diaľkové a... Tak niečo. Uvidíme však nejakou... Nemysliteľné. No, a je to tu. A to stále bude aj ten... To som ja. A ostatní, čo pôjdu na ihrisko, rozhodci, všetci, to čo tam ja neviem, každému jednému otvárali, každému jednému rodiču. No ale nemali by ste to auto, by ste mali... 2-3 hodiny to bude otvorené, a je nakúpali z toho, že tady ktoré auto. Ale idete cez most, tak si odstavím to auto, predtým a idem odtiaľ peši na to ihrisko. Keď sa to môže... A ja budem vláčiť v rukách. Ty nie, ako ty, no. Ja som vám hovoril od začiatku, keby sa na ten most položili železné, tak jak máme aj na Zochovej chate pri hoteli, sú takéto platné, železné, ktoré sa dá jedna na tú jednu stranu, kde je to padnuté, druhá na druhého, most prejde, auto tady osobné prejde, zúži to tam na jedno auto a je to vybavené. No ale to je to, že potom tí vlastne ľudia budú zdane chodiť môžu, no. Lebo s týmto budeme mať stále problémy. Stále budú problémy, to stále nevieme dojsť do konca. Teraz toto nemusíme... A Pánsovka je jediné riešenie pre je zatvoriť to, aby sa tam nejazdilo. A čo on bude teda parkovať? Pri cintoríne? Ja hovorím, nechajme na to stretnutie, teraz budeme na zále diskutovať, že riešime. Dobre, aby sme sa pohli ďalej. Toto dáme do rôzneho, či ako? No asi. Ukončite. Že tie informácie by sme zobrali, teda tú Dankinu by sme dali ako interpeláciu, či čo? Za tie požiadavku na to FCC zavolať. Písomne to musím dať? Nemusíte. Nie, len ako tu že by sme to dali ako interpeláciu. Ja tak dajme to tak. Že teda že do zapisu pani Jano Štiaková, že interpelácia pani Šprochová, čo teda povedala, ale musíme sa vrátiť tomu, že tie informácie starostky by sa malo hlasovať uznesenie, že sa berú na vedomie a potom doplníme dámu tam ďalej. Takže poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 5/4/2025 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informácie starostky obce. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za návrh tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie číslo 05/04/2025 bolo prijaté. No teraz by sme prišli pod 7 interpelácie. To by bola pani poslankyňa Šprochová, odpady. Nebezpečný odpad. No. A už si tam text dáme. A to tiež sa bude brať? Nie, či len ako interpelácia. No. V podstate
ak vybaví pani Ochabová, tak dohodne, že je nejaký termín alebo niečo, tak vám dá všetkým poslancom vedieť, lebo malo by sa odpovedať tu, ak vieme tú informáciu a vieme vám odpovedať, nevieme. Takže sa vám dá písomne, že... Odpoveď, informácie a pošlo sa to aj ostatné. Mohli by sme uprednostniť sobotu, tak som ľudia doma, že dá takú požiadavku. No, či bude to aj v CC súhlasiť? Dobre, píšeme. Popri pani piatok. Dobre. Píšeme. Však pretože nemali problémy s tým dať tie kontajnery sem na sobotu vždy, že sme dohodli tak, že aj tí, čo teda cez týždeň nemôžu. Keď bude ich zamestnanec. No, ja viem, no však ale majú zamestnancov aj takých, čo robia aj počas víkendu. Takže to budeme navrhnúť. Dobre. A tuto dáme na to rôzne, 8. No, ale že či ešte niekto nemá ohľadom interpelácií. Do toho rôzne, za tú koviednotá market, môžeme sa, supermarket, teda môžeme sa dohodnúť predbežne ten termín pracovného stretnutia. Lebo ja napríklad viem, že v týždni 13, 12, 13, 14 som odcestovaný pracovne mimo týždňa. Budúci týždeň asi nie, ten ďalší týždeň neviem, že či to stihneme, či to vtedy. A vlastne aj tie zásady treba prejsť potom. No však musíme to mať najprv pripravené a že keď by to pán Beracka poslal, my vieme dať tiež koľko potrebuje pán Beracka na to času? Nevedel. Aby sme aj my tuto vedeli ostatní, že času. Nevedel mi povedať. Každopádne možno, ak by to bolo, my budeme musieť mať zastupiteľstvo, hej? No. A ak by bola zhoda, tak tam pri zásadách nemusia byť zverejnené 15 dní. Vieme, dajme tomu sa dohodnúť, že poviem príklad úplne pondelok pracovné a v stredu riadne. Dobre. Tam by sa mohli schváliť rovno aj tá dotácia nemusí vysieť, takisto sa môže schváliť. VZN 15 dní potrebujeme, takže skorej. Dneska máme 29, zajtra dievčatá vyvesia a skôr jak 16. byť nemôže. Dobre, takže v tom týždni až potom je tak. Dobre, lebo počíta sa tých 15 dní a deň vyvesenia sa nepočíta, takže... Hovoríš 12. 13. maj, hej? Áno, takže dobre, potom 16. Potom 16. teda by najskôr. Dá sa vedieť, hej? Áno. Označíme to ako požiadavku určiť termín a potom zaslať informáciu predbežnú. Áno? Áno. To by bolo teda v rôznom toto. Ešte. No, môžeme dať do toho rôzneho, teda bola dohoda na tom aj... Áno, s pánom Kročkom, že teda do 30. apríla bude čakať, čo za tie kosačky, za to odkúpenie, tak keď ma postretal, tak som ma pýtal, či sa to rieši, že ako je to v stave. Povedal som mu zatiaľ, že sme sa k tomu nevyjadrovali. Tam, ako ty si Renátka hovorila, že tam by bolo treba, aby to bolo nacenené. Tam musí byť ten znalecký posudok. Bez toho obec nemôže odkúpiť, musí byť posudok. A vieme, kde to posúdiť. To by mal byť nejaký autorizovaný servis. To je... Ten znalecký bude platiť obec? Nemala by obec. To je ten istý zákon ako pri nehnuteľnostiach, lebo to je zákon o majetku obci a týka sa hnutelných aj nehnuteľných. Tu je podstatné to,
že tá cena, teda ponuka je na 3,5 tisíca, s tým, že pri takejto cene je to kapitálový výdavok. Ak by to teda aj bolo ohodnotené znalcom, že to spĺňa všetky funkcionality a tá hodnota je taká, ako si on určil, tak v podstate, a vy sa rozhodnete to odkúpiť, tak je to jediné z rezervného fondu. A musí to ísť cez zastupiteľstvo. Musí? Áno. Lebo tam máme v rámci navrhovania majetku je nejaká starosta môže ohľadom zostatkovej ceny. Ale starostka nemôže o nakladaní s rezervným fondom. Jediné, že by sme mali kapitálový príjem. Niečo. No áno, ale ten znalecký musí byť. Na znalecký musí aj tak byť, ale mohlo by to byť z tých kapitálových, keby sa to... Áno, ale ty máš len do 3 000, no? Ja viem. Ja myslím, že tam je to do 3 000. Sa mi zdá, že do 3 000, že sme to minule pozerali. Znalecký posudok. Nestačí tam nájsť na internete proste, čo stojí daná takáto kosačka? Nie. Lebo toto domu spraví na to znalecký posudok. To sú kosačky, ktoré, no jedna je, ktorá sa teraz klasicky ešte vyrába, ale tá druhá to, či je taký autorizovaný nejaký, to neverím, že také niečo sú. Servis kosačiek. Čo sú akože títo v častej? Čo v častej? Tam oni predávajú aj kosačky, aj takéto, či to je len predajné zase. No takéto sa neponúkajú, toto je špeciálne, hovorím, a tá jedna je z Anglicka kupovaná, to ešte kedysi to je prispôsobované, to není. Každopádne No však ja mu to poviem, dám mu vedieť tú informáciu. Podstatné je teda, či sú aj poslanci s tým OK, odkúpenie, alebo teda ty, ak využiješ kompetenciu. Druhá vec je tam ozaj také, ak sme sa tu bavili, pozrite sa, my ako futbalisti nebudeme mať určite na novú kosačku. Keď on by sa rozhodol, dajme tomu, že ho presvedčím a teraz počká ešte, že tie kosačky nepredá, ale vzhľadom na to, v akej je situácii, tak dajme tomu, že do roka ich bude chcieť predať, dajme tomu, hovorím teraz, že ak to môže dopadnúť, my budeme potrebovať novú kosačku, nemáme s čím kosiť na ihrisko. A má obec nejakých 15 000, 10, aby kúpila novú takúto vretenovú kosačku? Aby to nebol len traktorová kosačka? No neviem, to by sa muselo z nejakého projektu zase, ale nevidela som, hľadala som tie možnosti. Lebo naozaj tá cena za tie dve kosačky je ďaleko pod sumu, čo stoja. A aj tá jedna, tá sama by stála len nejakých 10 000. Vy ste neskúšali cez niečo, že žiadať ako športový klub? Nám ani futbalový zväz teraz žiadne dotácie nedával. Minulý rok dal dotácie takým, ktorí nedostali. My sme dostali pred 5 rokmi približne na tie výzvy a preto nám bolo priamo povedané, že aj keď teraz si požiadame, takže peniaze nedostaneme, dostanú tie futbalové kluby, ktoré ešte nedostali. A možno bude niečo sa otvárať. Futbalový zväz povedal možno. Lebo to neberiem, že beriem to ako hnutelný majetok, hej, že ak by ste žiadali do infraštruktúry alebo niečo, nie ste vlastníkom, hej, že tam sa to nedá, není vysporiadaný pozemok, ale či sa nedá takéto niečo drobné? My keď bude, určite by som oslovil, keď niečo bude nejaká výzva z futbalového zväzu, tak tam môžeme skúsiť požiadať proste. Určite to, prečo ne? V tom prípade by bolo dobre, bola by nová a tieto sa dajú predať niekde pod rukou inde.
A na nejakú zbierku ste nerozmýšľali, čo je nad zbierkou, čo je do NIO alebo od ľudí normálne? Keď my nemáme na chod klubu, ešte keby som mal teraz spraviť zbierku na odpredané kosačky, my stále zaneme na tie peniaze, aby som mal tých 12 000 na pokrytie tej sezóny. Ja som spravila, sú rôzne z tých rezerv, predsedu vlády a čo ja viem koho, ale potom vzhľadom tomu, že bol populárny výštuk, lebo polovníkom dali, tak sa pretriasal v Národnej rade, tak preto som tu žiadosť neposlala za vás, hoci ju mám vypracovanú. Takže tak. Tam bola v požiadavke aj teda dofinancovanie teraz peniaze, odchádza tam závlah na ihrisku. Musíme nakúpiť nové trysky. Takže my oslovujeme, kde sa dá, aby sme to utiahli. Dobre, takže ja neviem, vydražíte nejaký toto dres, nemáte nejakého slavného, alebo tvoj, keď si hrával, jak si bol mladý. Ja som veľmi slávny. Peťou. Nedá sa niečo také spraviť pre ľudí, vieš, nejaká akcia alebo niečo také? Nechcú nám ani na vstupné dávať, oni obchádzajú vstupné a takéto veci, čo sú ľudia. Je 3 eurá veľa na záchod. Dobre, tak môžeme prejsť. Či? Môžeme prejsť do diskusie. Nech sa páči. Kto sa chcete niečo spýtať, nech sa páči. Môžem sa spýtať kultúrnej komisie na program náhody naše? Ešte raz nepočul som. Program náhody. Program náhody. Či by si mohol povedať? A je aj program, no tak určite tam budú futbalové zápasy. Futbalový zápas bude zrejme Starí Páni v nedeľu, pretože nám vylosovali zrovna zápas vonku, takže my musíme ísť v nedeľu hrať do Vrakune. Nejde to preložiť, hoci som na zväze o to žiadal. Bohužiaľ je také pravidlo, že toto sú posledné kolo a posledné 2 kola sa musia hrať v rovnakom čase a hrať tam, kde sú vylosované. Takže teraz jednáme s Budmericami, že namiesto toho prídu hrať Budmerici sem Starí Páni v nedeľu, v sobotu. V sobotu po skončení tohto zápasu bude disco zábava na ihrisku, na oldies disco s občerstvením. A ďalej chceme potom aj s mládežou jednak, že teda v pondelok, kedy bývali Starí Páni, tak tam, že by sme dali zápas detí, nejak teda dohodli, mimo súťažné, lebo tam už sa tej súťaže nehrajú. A kto bude hrať, prosím ťa, na tej disko? Roman vybavoval diščoke, ja ešte nemám priamo mená. Najprv sme vybavovali kapelu, chceli sme živú kapelu, tú, ktorá hrala Strelcom. Na Polovníckej? Ne, tu na Strelcom, na plese. Ne Strelcom, asi... Šipkarom. Ale berú 1400 € za hodovú zábavu a riziko vonkajšie je, že nám tam nedojdu ľudia, alebo zhorší sa počasie a nakoniec nevyberiem ani na kapelu, tak sme museli aj tak nejak uvažovať, že aby nám to, aj my sme niečo z toho mali teda, aby sa niečo vybralo a aby sme boli schopní zaplatiť tú kapelu. Takže tento rok skúsime prvýkrát teda tú oldies diskotéku. Takže DJ. Áno. A bude to vonku teda, keby prišlo, tak by to bolo vonku. kultúra? My dosali, nechceme ísť aj kvôli tomu, jak sa ľudia správajú, tí mladí a nezoberiem si na zodpovednosť, že tu niečo rozmlať a... Zničia, poublívajú, vieš, už sa aj čistí. A vieš aj vstupné, koľko bude? 5 € dávame vždycky, 5, no. Takže toto všetko budeme dávať plus tú sojačku. No, ja som to chcela povedať, vzhľadom tomu, že teda ešte budeme musieť mať zastupiteľstvo, ale poviem, hoci teda tie informácie sú nekompletné, dostali sme takú ponuku na to otvorenie hodov, že aby teda tu bol šláger, koncert, takže to je predpoklad teda, že bude už aj objednávka, pretože sa mi podarilo vybaviť, aby nám to malo kto zasponzorovať, aby ľudia nemuseli vstupné platiť, tak to by malo byť v piatok 13. o 19. hodine v Kultúrnom dome. A predtým mi spevakovci volali, že oni by chceli akože to otvorenie u nich, tam čo tie priestory tam rekonštruovali. Takže to sa musíme nejako teda presne dohodnúť, že by o 5. u nich bolo také otvorenie.
A dnes teda sa ohlasila aj Dychovka, oni zaspali dobu, akože boli urazení, že budeme mať iný program. Takže musíme sa dohodnúť, že či by chceli aj nejaké vystúpenie na námestí urobiť alebo čo, ale v piatok nie, určite. To by muselo byť v sobotu alebo v nedeľu popoludní, ale keď si bolo to, čo tak neviem, či by bola, kto bol. Tak Dychovka bývala v nedeľu po obede, nie? Bola, kedy bývala, ale teraz posledné roky bolo tuto na tom vyvýšenom pódiu pri zastávke, ako keď sa otváralo piatok alebo sobotu. K tomu treba vymysleť, budeme musieť osloviť niekoho, aby tu bola nejaký bufet. No práve, že to sme rozmýšľali, že teda by sme to nejako, aby sa zavreli kino, a že by sme otvorili kultúrny dom, aby túto pri kine, čo sú tie vecká, aby tie ľudia to využívali, pretože vieme objednať aj tojky, ale to je... No to ne, ale bufet ako? A bufet ako, že neviem, už sa tu nejakí domáhali s ponukami, ale neviem, či by Ivan robil niečo ako Vyštúčanov, no určite. Pre tých cudzích, že by niečo bolo, ale rozhodne to vecko s tou vodou musí byť. Takže môžu byť aj dva bufety, môže byť aj Ivan. Môže byť. Viete, že ľudia si vyberú kam. Však môže ísť, len teda chýba nám to teraz, že je to zavreté, tá krčma. Jednoducho bolo to dobré, že tam to občerstvenie bolo. A vecko a všetko bolo k dispozícii a bolo to priamo v centre diania. Takže súhlasy z dopravy máme už povybavované, že teda sa bude konať kultúrne podujatie, takisto aj zajtra, keď sa bude stavať maj, to vás srdečne pozývame, bolo to aj vyhlásené, aj teda ako na stránke, o 18. hodine, už je pripravený, ste ho asi videli v parku a teda akože malo by tam tiež, myslím, že Ivan niečo teda ponúkať, nejaké občerstvenie a Dychovka by mala byť. Zajtra je aj zápas, mladší žiaci majú dohrávku. Áno. V stredu o 18. o 5. o 17. A je. To je určite. No. A sú momentálne na prvom mieste. Gratulujeme. Keď pohrajú, tak... Gratulujeme. 7-1 naposledy. Gratulujeme. Takže dobre, tešíme sa. Takže toto je také najbližšie. Potom by sme mali mať teda tú 2. majovú nedeľu Deň Matiek v kultúrnom dome, to je ďalšia nedeľa po tejto. 12. to býva, hej. 11. je nedeľa, áno. Skúsim teda 5, no. Nie len to, že teda akože bude Deň Matiek, že potom by som poprosila, keby teda sa niekto z našich mužov našich... Ja to neviem, v čase zápasu. V čase zápasu je to? Hovorím, v akom čase to? No však o 15. to bývalo, tak... Neviem, lebo... Ja som potvrdil pani Ochabové, že môže... Áno? Minule som bol u dôchodcov. Ja viem, aj predtým ty si bol, tuším, na ten Matej. Áno, sa ospravedlňujem, lebo nebudeme odcestovaní. Aha, takže to budeme musieť nejako poriešiť, ale... Ja ešte neviem, to je to, že keby sme to akože neskôr chceli dať, alebo ako, a tam, dneska som sa dozvedela informáciu, že bude vystupovať 86 detí. Zo školy a zo škôlky, to ešte taká rekordná účasť nebola, všetky detičky chcú vystupovať pre mamičky, takže asi o tej 3. to potom teda predpokladí, že to dáme. No. Takže... Keby som oslovil Peťa Švenka z Záhody, že či by nechceli vystupovať na ihrisku tú sobotu, ako ešte pred zábavou, mohli by. Počas toho zápasu starých pánov a tam keby... No, však by mohli. Čo oni na to? Ja neviem, teda ja sa ešte popýtam. Dobre. Lebo tu napri tých kolotočov ozaj to je... Nie, to je ako rušivé. Tam by to bolo lepšie, možno, že by aj... Ja neviem. Tam budem potrebovať, ja ešte dojdem na obecný úrad, zarezervovať všetky tie pivné sety, tam budem potrebovať. Áno. Možno, že aj keď tak z Bahona alebo odnekal ešte aspoň 10. My sme to požičali. No. Môžem? A ja nech sa páči. Ja mám toho 31.5. to MDD na futbalovom ihrisku. Tam tiež budeme potrebovať aj stánie, pivné sety, kde by sa dalo. A
cez ten most, ako to potom spravíme, keď je tam keď tam prídu so skakacími zádmi a so všetkým, ako normálne môžu prejsť na ihrisku. To budú, áno, to budú, však idú tam aj auta na vývoz žumpy a smetiari takisto, ale teda ako, no. K tomu dátumu, to už aj teraz, ja som so Štefanom hovoril, budeme potrebovať tiež aj okolo ihriska vykosiť. Spodok sme už nejako zvládli, ale to už znovu bude treba. Pišta hovoril, že tento týždeň nie, ale že teda budúci týždeň, keby bolo časom. Akože sedenie mikroregiónu v rámci krajinno-ekologického plánu, ktorý teda pripravujú architekti v rámci projektu mikroregiónu už dlhšie a teda pošlú nám nejaké materiály, nejaké mapy mikroregiónu a že keby sme tam chceli niečo doplniť, lebo nemali tam všetko zakreslené a teda dané, že čo by bolo také zaujímavé nielen pre našich ľudí, ale teda aj z okolia, keby nás niekto chceme z toho mikroregiónu taký jeden celok akože urobiť, že kde sa dajú navštíviť aj nejaké teda lokality také, čo by boli zaujímavé pre ľudí. Takže aby sme si tam podoplňali, čo potrebujeme, ja som im tam dala teda jednak aj Polanku, mali asi aj Horný Konec, vás tam mali, teda ako, čo sú atrakcie a tak, všetko malo tú svoju legendu. Tam, že keby teda mi poslali tie materiály, potom vám to viem preposlať alebo dať do materiálov a že by ste mali nejaký návrh, tak bolo by treba potom tam dať nejakú pripomienku alebo niečo navrhnúť, dobre? Neviem, kedy to pošle, pán architekt Derevenec, tak sa volalo. Takže, no a potom konferencia teda mikroregiónu Červený kameň je plánovaná na 12. júna, to je zase pred našimi hodami, tak je to taká hektika. Tak pripravujú teda jednak aj nejaké prednášky a potom v rámci spolupráce mikroregiónu Červený kameň cez hraničnú spoluprácu šli, teda bol robený projekt spolupráce, ktorý bude vyfinancovaný z tej dotácie, spolupráca s Maďarskom, teraz tam ide predseda mikroregiónu aj s pani Hlubockou, teda dohodnuto stretnutie, odchádzajú v pondelok a oni by sa tiež zúčastnili na tej konferencii a potom teda od nás zase by išli nejakí účastníci, kým nie ako na jeseň, tie lokality navštíviť, takže rozbieha sa aj taká spolupráca. Neviem, to je asi tak všetko. Takže ak už nikto nemáte nič, by som túto oficiálnu časť ukončila, poprosila by som vás, tak ako som vám písala, že keby ste mohli chvíľočku ostať, že by sme také pracovné krátke stretnutie dali pri jednej požiadavke. Dobre? Tak ďakujem vám veľmi pekne za účasť. Prajem vám všetkým pekný večer, príjemný obід. Všetko dobre, majte sa. Majte sa.